Hľadáte svetlé a prakticky riešené bývanie v Petržalke, do ktorého sa môžete jednoducho nasťahovať? Táto dvojgarzónka na Holičskej ulici ponúka takmer 48 metrov štvorcových, 2 plnohodnotné izby a hneď 2 zasklené lodžie s prístupom z obývačky aj zo spálne. Obývačka je prepojená s modernou kuchyňou a samostatná spálňa poskytuje dostatok súkromia. Byt je po vkusnej čiastočnej rekonštrukcii, takže vás nečaká žiadne búranie ani veľké prerábky. Nachádza sa na 6. poschodí a pôsobí príjemne svetlo a vzdušne. Veľkým bonusom sú nízke mesačné náklady, približne 160 eur plus energie. A lokalita? Tu máte jednoducho všetko na dosah. Obchody, školy, škôlky aj zdravotnú starostlivosť. Na pár minút ste pri jazere Veľký Draždiak alebo na Petržalskej hrádzi a vďaka električke máte centrum mesta pohodlne dostupné. Ideálne bývanie pre vlastný život aj šikovná investícia na prenájom. A ak vás zaujal, pozrite si ho najskôr z pohodlia domova. K bytu je k dispozícii aj virtuálna prehliadka.